Aj keď už nemala byť, no po ostatnej zrušenej plochej dráhe kvôli počasiu sa rozhodli, že predsa len ešte jednu zorganizujú. A vlastne ich o to požiadali kolegovia z Čiech. Boli sme oslovení pražským Olympom Praha, vlastne klubom plochodrážnym, ktorý vyhral tento rok Extraligu Československu. No a oni chceli u nás, že či by sme neurobili nejaké takéto preteky, tak sme sa dohodli, že OK, že nie je problém. Zavolali sme jazdcov, ktorí mali záujem, tí prišli, vlastne boli tu traja Poliaci zo Švento-Chlovíc, ktoré sú našim partnerským klubom. Bol tu Rumun Popa a ostatné vlastne naši a českí pretekári. Zviezli sa hlavne teda mladí, najstarší bol Maťo Gaventa, 29 ročný, a potom vlastne okrem dvoch jazdcov všetko juniori. Naši mladí okrem Tomku nastúpili všetci: Búri, Valkovič, Mihálik a Pacalaj. Treba, aby mali takých seberovných okolo seba aj extraligu, a tie vyššie súťaže sme jazdili kvôli tomu, aby sa naučili jazdiť s lepšími jazdcami, a toto má byť také motivačné, lebo je predpoklad, že získajú viacej bodov, získajú viacej prvých miest, čo má byť takým nakopnutím dopredu, a vyzerá, sa to dneska podarilo. Boli aj nejaké kikci, samozrejme, a to všetko patrí k plochej dráhe. Keďže v nedeľu jazdili prevažne juniori, hodne sa padalo. Našťastie sa nikdy nič vážne nikomu nestalo. Nebolo výnimkou, že niektoré jazdy išli traja alebo dvaja jazdci. Dobre jazdili Češi Patrik Mikel a Petr Chlupáč a prekvapivo náš David Pacelaj, ktorý končil na prvých a druhých miestach. A tak sa stretli spolu ešte v záverečnej rozjazde. Tá rozhodla o druhom a treťom mieste. David Pacelaj skončil na stupienku s číslom 3, Patrik Mikel ako druhý, no a so 14 bodmi a víťazom nedeľných pretekov sa stal Čech Ondřej Smetana. Když som chcel ráno, tak som tomu aj nevieril, že sa to odjede, a organizátoři udiali pro to všechno, dráha byla krásna, prostě myslím, že super závody. Našiel si aj premožiteľa, bohužiaľ premožiteľ už ďalej nešiel. No, to bol Patrik Búry, ktorý mě porazil, a vlastne som nevěděl, že ten venek tak jede, tak som si držel svoji lajnu a najednou mě předel, říkám mu, tak jo, venek jede, no, nedá se nic dělat. No, stále som tak snažil, som počítal, že či to vydá, či nie, lebo sme s prevodmi furt manipulovali, či bude. Potom, ako som s Jakubom išiel, tam už keď som bol druhý, som myslel, že to už nebude nejak dobre vyzerať, ale som sa snažil čo najviac bojovať, aby som to dokázal proste, lebo som vedel, do tých 3 body tam potrebujem. A tak som ho predbehol, som to sa snažil, a potom tu vo finále som dal dobrý štart celkom. Potom škoda, že ma predbehol, ale som strašne rád. Tá výkonnosť, aj tá sebadôvera v jazde išla dopredu. Hovorí, chýbajú nám tieto nešťastné štarty, a to začneme od nového roku tréningami drviť jazdu po zadnom a jednoducho, aby boli zžití. Oni jednoducho, títo, čo zle štartujú, to znamená Pacalaj, Valkovič, aj Mihálik, tak majú komplexy na štarte, že ich tá motorka zdvihne. A preto sa na rok budeme hneď zo začiatku venovať jazde po zadnom, ktorá by mala tieto veci ako vylepšiť. No. Týmito pretekmi sa doma plochodrážna sezóna síce skončila, no chlapci majú pred sebou ešte niekoľko závodov vonku. Klub však svoju činnosť týmto nekončí a má na tieto jesenné dni pripravené ešte niektoré rekonštrukčné práce. Teraz po týchto pretekoch už nebudú tréningy, budeme dávať dole nafukovačky a chceme takú menšiu rekonštrukciu dráhy, respektíve návezenie nového materiálu, premiešanie so starým, aby sme v budúcu sezónu mohli s tým pracovať. Ale ako hovorím, teraz sa nám podarilo dať teda chlapom dokopy, čo majú na starosti dráhu, taký fajný šmík s hrotmi, ktorý sa dostane aj do tej tvrdej vrstvy pod vrchnou, a celkom nám sa to podarilo, že myslím, že tá dráha, neby tých dažďov počas týždňa, tak tá dráha by bola parádna.